Nazdar. Sergej. Vincent. Teší ma. Prišli si pozrieť auto, hej? To je ono. Hej, to je ono. BMWčko, jak som hovoril. 40 000 najazdené. 2005 ročník. Skoro si mi opol auto. Prepač. Dobre. No, čo si chceš pozrieť? Povedz, čo chceš o aute vedieť, alebo tak, hej? Naštartuj mi to. Dobre, není problém. Hovoríš, že 40 000, hej? Áno, 40 000. Jaglus, auto parádne, úplne super. Pridaj. Toto nemá 40 000. Ale má. Na tachači všetko sedí, jak má. Tu sa pozri. To nemá 40 000, Sergej. To má 40 000. Nehnevaj sa. To má 40 000. Toto auto má 40 000 jasných. Žena na tom jazdila nakupovať. Nehnevaj sa, ale to by nešlo. Jak to? To by nešlo. Ale... Dám ti zľavu!